Dámy a páni, vítam vás na historicky prvej diskusie študentských kandidátov do študentskej časti Akademického senátu Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčine. Priatelia, katedra politológie sa rozhodla pripraviť toto podujatie nielen preto, že participácie na akademickom živote, študentskom živote, na živote samosprávy študentov je jednou zo základných hodnôt plnohodnotného študentského života. Ale na druhej strane si myslím, že je to výborný tréning pre samotných študentov politológie, ktoré nám snáď po voľbách dokážu sprostredkovať svoje pocity z kandidatúry a to, ako hodnotia svoje skúsenosti z tejto študentskej kandidatúry. Ja som veľmi rád, že je tu medzi nami dnes pani prorektorka, pani docentka Kijanicová. Dovolím si teda odozdať na chvíľočku slovo na privítanie. Nech sa páči, pani prorektorka. Ďakujem za slovo. Ja som rada, že sa dejú takéto aktivity, ako poriada katedra politológie. Nie som tu prvý raz na takýchto aktivitách a ešte sa teda rada zúčastním. Zaujíma ma predovšetkým to, ako vás zaujímajú tieto udalosti, čo sa na univerzite deje, akým spôsobom sa zapájate vôbec do univerzitného života, akým spôsobom sa môžete podieľať aj vlastne na vedení tejto univerzity. Takže dnes vám nechcem zasahovať do samotnej diskusie. Som tu v podstate aj preto, že keby ste mali nejaké otázky, ktoré by sa týkali vzdelávania alebo vôbec univerzity, tak vám takisto na ne veľmi rada odpoviem. Moje meno je Petra Renková, skôr ma asi poznáte pod prezývkou Pepa, alebo tak ma všetci volajú. Pochádzam z mesta Ružomberok, ktoré sa nachádza na Liptove. Ružomberok je veľmi pekné a drobné mesto. A tuto vidíte ukážku, ako vyzerá náš nádherný Liptov. Na akademickú pôdu som prišla pred 5 rokmi, dá sa povedať. A pôsobím na katedre politológie, ktorá už 5. ročník a predtým som rovnako pôsobila vo Senáte. Akurát ma to chytilo, že od toho prvého ročníka boli voľby, čiže celé 4 roky som strávila v Akademickom senáte, kde pôsobím, čo sa týka univerzity. Môžete ma stretnúť v súčasnom Akademickom senáte, kde medzi také najväčšie moje úspechy alebo toho, čo sme dosiahli, o tých asi skôr môžu hovoriť ľudia, ktorí spolupracujú v senáte, ale možno to, že sme zabránili zrušeniu fakulty v Púchove, čo bol veľký boj a odkedy tá univerzita začala strašne napredovať práve od toho obdobia. Zároveň som v kolegiu rektora, čo je vlastne poradný orgán rektora, kde si priamo rektor vyberá človeka zo študentov, ktorý sa tam nachádza. A v správnej rade, to je inštitúcia ľudí, ktorí rozhodujú hlavne o finančnom chode univerzity. Je takou najväčšou mojou aktivitou v súčasnosti vybudovanie nejakého ubytovacieho parku. Snažíme sa, aby sa našli peniaze práve na to, lebo to je jeden z dôvodov, čo tu chýba a čo by mohlo prilákať študentov ešte viac. Kde univerzitu zastupujem, pretože si myslím, že podstatné pre nás všetkých je, aby univerzita mala dobré meno, lebo to dobré meno predá nie len nás, ale predá aj univerzitu, tak zastupujeme v študentskej rade vysokých škôl, čo je vlastne jedna z 3 reprezentácií ministerstva školstva. Jednu tvoria rektori, to je Slovenská rektorská konferencia, jednu tvoria pedagógovia, to je Rada vysokých škôl a jednu tvoria študenti, a to je Študentská rada vysokých škôl. Za nás tam máme mňa za senát a Mirku Andrášovú zo Vseúky a Lukáša Raníka z Fakulty priemyselných technológií v Púchove. V ŠRŠke som v miestnej skupine Trenčín, Trnava, Nitra ako podpredseda a zároveň som v pracovnej skupine pre PR, kde som pôsobila ako tajomníčka medzi rokmi 2013 a 2014 a v súčasnosti som bola zvolená do rady ministra pre študentov so špecifickými potrebami. Takže zaoberám sa aj touto problematikou na úrovni ministerstva. Čo sa týka zastrešovania aktivít, tak koordinuje národný rozvojový projekt AZU, čo je vlastne projekt ministerstva školstva, ktorý sa snaží študentom doniesť, či už tu máme konverzácie v angličtine alebo rôzne diskusie. Plus pomáhame začínajúcim podnikateľom. Zrazu ste sa mohli asi všetci stretnúť, aj túto stredu máme podujatie. No a čo sa týka katedry politológie, pre ktorú sme tu, takže pomáham ale to by asi skôr vedeli pedagógovia pomôcť, pomáham pri organizovaní rôznych udalostí na katedre,
komunikáciu pri riešení problémov. Aj teraz som komunikovala so študentami, čo si prešli z tých globálnych štúdií na politológiu. A zároveň v organizácii diskusí, hore vidíte diskusiu, čo sme s klubom Agafónom nejako tak svojpomocne robili, s Vladimírom Mečiarom a Kaníkom, dole je konferencia, čo sme mali minulý rok na katedre. A tu sme robili taký propagačný materiál, ako to nazvať. Neposlúcham o tom. Minulá diskusia, ktorá bola podľa mňa veľmi zaujímavá, ktorá vyšla z mojej iniciatívy, bola diskusia práve s predstaviteľmi študentskej rady vysokých škôl o financovaní vysokých škôl, kde sa stretli či už predstavitelia študentskej rady vysokých škôl alebo aj od nás. A zároveň sa mi minulý rok podarilo uskutočniť zájazd pri príležitosti Nežnej revolúcie do Národnej rady Slovenskej republiky, kde ste boli viacerí z vás, ktorí tam vlastne prišli a končilo takým veľmi pekným banketom na hrade, takže to bolo veľmi pekné podujatie, ktoré bolo potom aj v médiách. No a každoročne organizujeme spoločne s organizačným tímom športový deň. No a čo sa týka akademického senátu, lebo myslím si, že až tak neviete, čoho sa akademický senát týka. Akademický senát je definovaný v článku v paragrafe 9 školského zákona a má vymedzené legislatívne, čo môže a čo nemôže robiť. Akademický senát napríklad zriaďuje, zlučuje, rozdeľuje, ruší fakulty, to už robí fakultný akademický, to môže tiež, navrhuje kandidátu na rektora a odvoláva, schvaľuje návrhy a podobne. Všetko je to vrázený legislatívny proces a zasadnutia akademického senátu sú verejné. Čiže kedykoľvek vidíte, že je akademický senát, je to vyvesené na internete, sa ho môžete zúčastniť. Tu máte rozpis všetkých vecí, čo robí a nerobí akademický senát. Vidíš, ich nestíham. Tu sú zverejňovania a zápisnice, ktoré si môžete sami pozrieť, to sú do 2 dní. No, predstava. Takže... Úžasný slovo. A také pekné fotky teraz prídu. Zistili sme, že Ružomberok je krásne mesto. Ďakujem pekne. Moje meno je Lukáš Šandor, som študentom katedry politológie a taktiež patrím medzi kandidátov, ktorí kandidujú za členov Akademického senátu Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne. To, prečo som sa rozhodol kandidovať a týchto dôvodov je nie až tak moc, ale každý jeden pomenuje. Chcem viac prepojiť akademický senát a študentov, prvý bod. Po druhé, myslím, že nastal čas na zmenu. A po ďalšie, v neposlednom rade by som povedal, že mám ambíciu realizovať môj avizovaný predvolebný program. Môj predvolebný program je jasný, stručný a je jednoduché ho implementovať. V prvom bode hovorím o pomoci študentom pri získaní odbornej praxe. V druhom hovorím o efektívnejšom a rýchlejšom prístupe k informáciám zo zasadnutí Akademického senátu. A v treťom bode hovorím o osobných konzultáciách so študentmi. Ak sa nenahrávate, začnem od konca. A to sú osobné konzultácie so študentmi na pôde Akademickej univerzity, na pôde akademickej, na pôde Trenčianskej univerzity Alexandra Dubčeka v Trenčíne. Tento bod považujem za veľmi podstatný, nakoľko si uvedomujem dôležitosť osobného kontaktu delegáta a študenta, pri ktorom sa môže študent dôverne zdôveriť s rôznymi problémami, sťažnosťami a následne delegát môže tieto problémy a sťažnosti predniesť v pléne Akademického senátu. Ďalší podstatný fakt je ten, že pri týchto rôznych konzultáciách môžeme v zárodku podchytiť rôzne skvelé nápady, myšlienky a spoločne uplatniť. A z pozície člena Akademického senátu to je podľa mňa jednoduchšie. Druhý bod je efektívnejší a rýchlejší prístup k informáciám, nakoľko som názoru, že informovanosť zo strany delegátov k smerom študentov absentuje. Mám vlastnú predstavu realizácii tohto bodu a to je napríklad vytvoríme spoločnú skupinu na sociálnej sieti, kde budem pravidelne informovať študentov o dianí na akademickom senáte, aj nie iba na dianí, ale aj na, čo sa týka univerzity, na dianí na univerzite. Posledný bod, o ktorý opieram svoju kampaň, je pomoc študentom pri získaní odbornej praxe. Nakoľko som názoru, že máme množstvo množstvo aktívnych a ambicióznych študentov s kvalitnými vedomosťami, rozhodol som sa im takýmto spôsobom pomôcť. Ja som v minulosti absolvoval množstvo stáží. Napríklad po minulé roky v Národnej rade Slovenskej republiky, to je potvrdenie,
Vykonal som stáž u poslanca Národnej rady Jozefa Kolára, ktorý je podpredseda výboru pre rozpočet a financie. Vykonal som prácu jemu podobnú. S tým rozdielom, že som nemal hlasovacie právo, nemohol som ísť do faktických poznámok a do rozprávy, ale čo tým chcem povedať? Je to veľmi dôležité, nakoľko v budúcnosti, keď si študent rozhodne si hľadať nejakú prácu, má čím argumentovať. Má čím argumentovať, keď to uvedie do svojho životopisu a týmto dokladom to môže podložiť. Získate množstvo pracovných skúseností, návykov, vedomostí v opore a najmä kontaktov. Ďalšia stáž, ktorú som absolvoval a kde viem pomôcť pri realizácii tejto stáže Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky, kde som aktívne participoval na úkonoch týkajúcich sa trestnom konaní v boji s organizovaným zločinom. Pre bližšie informácie osobne sa môžeme o tomto porozprávať medzi 4 Alešami, ak by mal niekto záujem. No a plánované stáže, ja som sa nesmiel vedieť, ak dovolíš. A plánované stáže, ktoré mám v pláne rozbehnúť, je s občianskym združením Rada mládeže Trenčianskeho kraja na pôde samosprávneho kraja Trenčianskeho, kde som priamo včera s predsedom tohto združenia konzultoval ešte veci, že bude potrebné obsadiť na pôdu Trenčianskeho kraja stážistov minimálne 8 ľudí. Z toho 4 ľudia pôjdu zo Sevky a 4 ľudí obsadíme z odboru politológie. Takisto si myslím, že to je atraktívna príležitosť získať pracovné návyky a takisto v pláne do budúcna je rozbehnúť stáže na ministerstve vnútra. Toto môže byť atraktívne pre študentov, ktorí sa zaoberajú bezpečnostnou politikou a bezpečnostnou stratégiou navonok. Takže ešte by som chcel na záver povedať, fakt už budem končiť, aby som bol stručný, že v prípade volebného úspechu si viem naozaj predstaviť spoluprácu medzi mnou a kolegom Várušom, nakoľko sa názorovo stotožňujeme v mnohých oblastiach a verím, že táto spolupráca bude pre všetkých študentov prospešná. Začnem 2 pochválami. V prvom rade chcem pochváliť autora myšlienky tejto diskusie a organizátora, pána doktora Žátka, za čo patrí vďaka. Ďakujem pekne. To si zaslúži potlesk. A v druhom rade chcem pochváliť všetkých študentov, ktorí prišli preto, že si chcú vypočuť, kto kandiduje a chcú vedieť viac, čo sa deje na pôde akademického senátu a neprišli z toho dôvodu, lebo pedagóg kázal, aby vykázali účasť a využiť. Čo sa týka môjho programu, je stručný, jasný, výstižný, ľahko zapamätateľný. Je to spolupráca. Nikto vám nepovie na rovinu do očí, že sám tam nič nepresadíte. Môžete mať neviem super program, pokiaľ nenájdete podporu u ďalších študentov a u zamestnancov, ľudí za zamestnaneckú časť, tak vám tam nič neprejde. Ak si tam niekto bude vybíjať svoje ego, začínať si tam svoju kariéru a pokiaľ tam bude niekto taký samolúbý, tak to akože nie je vhodné, preto je potrebné, aby tam niekto bol naozaj, kto na jednej strane podporí návrh iných a potom získa podporu pre svoj vlastný návrh. Preto spomeniem jednu dôležitú vec a to sú voľby do Akademického senátu za zamestnaneckú časť. To takisto bude veľmi dôležité, ako dopadne a pevne verím, že sa tam dostanú obidvaja kandidáti za našu katedru politológie. A chcem takisto povedať, že tí ľudia, ktorí zvažujú, že mňa podporia alebo sympatizujú so mnou, aby využili aj svoj druhý hlas, aby ho nenehali prepadnúť a aby podporili kolegu Šamka, pretože naozaj ide o vážnu vec. Tie voľby sú zriedka kedy, raz za 4 roky. A ešte jedna dôležitá vec, piatakom končí mandát v máji zánikom statusu študenta a na 99% žiadne doplňujúce voľby nebudú, takže stratia tento mandát a nebudem tam mať nikoho. Ja som vo 4. ročníku, môžem sa tomu venovať dlhšie. Ďakujem za pozornosť.